srdci Slovenska, v meste Zvolen, stojí škola, ktorá dáva tvar prírode, drevu, budúcnosti a životu. Stredná odborná škola drevárska vo Zvolene je najväčšia a najkomplexnejšia drevárska stredná škola na Slovensku. Je to škola s najvyšším počtom žiakov a odborov s drevárskym a nábytkárskym zameraním na Slovensku, ktorá učí všetko o dreve, remesle a technológiách spracovania dreva. Tu nejde len o učenie. U nás sa tvorí a formuje budúcnosť mladých ľudí. Od práce so surovým drevom cez digitálny dizajn až po robotické CNC linky. Drevo tu nie je len materiál, je to inšpirácia, príležitosť a povzbudenie tvoriť. Sme moderná odborná škola, člen prestížnych zväzov a komôr s úzkým prepojením na Technickú univerzitu vo Zvolene a popredné firmy drevospracujúceho priemyslu. Škola má vyše 100-ročnú tradíciu a pritom stále napreduje. Vzdelávame v štúdijných aj učebných odboroch, ktoré reagujú na reálne potreby trhu. Nebojíme sa noviniek. V poslednom 10-ročí sme úspešne overili a zaviedli nové unikátne štúdijné odbory. Odbor technik drevostavieb. Drevo sa vracia do architektúry. Ekologické drevodomy, nízkoenergetické konštrukcie, rýchla výstavba a zdravé bývanie. Drevené domy sú súčasným environmentálnym riešením pre ľudí, ktorí chcú žiť ekologicky, ale pritom moderne a komfortne. Náš odbor pripravuje ľudí, ktorí tieto moderné stavby dokážu navrhnúť aj postaviť. Odbor technik drevárskych CNC zariadení. Automatizácia, robotika a presnosť. V tomto odbore sa spája drevo s digitálnymi technológiami. Naučíš sa programovať, nastavovať a obsluhovať CNC stroje, ktoré dnes tvoria jadro každej modernej výroby. Na našej škole môžeš študovať aj niečo kreatívnejšie, ako je napríklad odbor výroba hudobných nástrojov. Tradícia, duša a zvuk. Naučíš sa vyrábať píšťaly, fujary, husle, gitary. Spájame staré remeslo s modernými nástrojmi, ako 3D tlač, laser a CNC. Hudobné nástroje z dreva sú súčasťou kultúrneho dedičstva Slovenska. A ty sa môžeš stať jeho súčasťou. Svoju fantáziu môžete naplno využiť pri odbore tvorba nábytku a interiéru. Dizajn nie je len o kráse, je to funkcia, riešenie a emócia. Naučíš sa navrhovať priestor, ktorý zlepší ľuďom život. Od náčrtu až po hotový výrobok. Pretože dizajn je jazyk budúcnosti, no už dnes je všade okolo nás. Vďaka tomuto odboru môžete prispieť k tomu, aby sa náš životný priestor stal lepším a tiež krajším miestom. Nie je to len o dreve, je to aj o bezpečnosti. Odbor ochrana osôb a majetku pred požiarom. Štúdijný odbor ochrany pred požiarmi pripravuje odborníkov, technikov, ktorí rozumejú protipožiarnej ochrane, legislatíve aj technike. Po škole môžu okamžite nastúpiť do praxe a pracovať ako požiarni technici vo firmách a inštitúciách. Naša škola buduje silné partnerstvá, ktoré majú hodnotu. V štúdijnom odbore drevárstvo a nábytkárstvo spolupracujeme so spoločnosťou Kronospan, svetovým lídrom v drevospracovaní, čo umožňuje žiakom získať benefity, ktoré im otvárajú dvere do sveta. Ponúkame aj duálne vzdelávanie, najmä v odboroch stolár a čalúnik. Tu študenti nielen študujú, ale aj pracujú vo firmách a zarábajú už počas školy. Budúcnosť je z dreva aj v dnešnej digitálnej dobe a začína práve tu. Drevo je krásne, jedinečné, neopakovateľné a stále viac je súčasťou riešení pre moderný svet. Zvolenská drevárska škola je miesto, kde sa môžeš nájsť, rozvíjať a tvoriť. Či chceš tvoriť nábytok, navrhovať domy, programovať stroje alebo zachovať tradície. Tu začína tvoja cesta. Pridaj sa k nám. Stredná odborná škola drevárska vo Zvolene. Viac dreva do života.